A Marek hovorí, že ako má žalúdek, hovorí, asi si hladný. A že sme jeli aj na obed, teda aj na raňajky sme jedli. Hovorí, že nie, že asi som nervózny, že z darčeku. Maro, starý. No. Darček, tam si čupiť, Darček ma tam pozeraj. Pozeraj na ne, poďte, čo Ječko doniesol. Tak si pokryť na Darčeky pozeraj, čo tam doniesol. Ešte Darček, tie bábike, Darček. To nepadne na tie, neboj sa. Čo je Maro, ale na to sa. Čo? Dobre, ma dieru. A nemám by to. No nepadáš teraz. To keď máš šucla, on padá, že tam je dierka. Áno. A je to vyhľadalo ako spíš, toto vyhľadalo. No to sú krátke, sú tí malé. Vieme, na Silvestra vyrobíme. Do Marička môžem zaniť. Ale spálni. Nehovoríš sa tak jeden. No a bez Darčeka by všetko ti vedeli, ale. Všetko dostalo tam. Ahoj. Takže to dá cievičky. No ideme takto. Babička. No Hannes. Hannes babičke. Velikonské, babička, dedeček, ale potom nezostalo. Dedenko. Ty sme zvedaví. Jak zvedavá kamera. Toto je tatinové, to bol tatinosi, to otvorí, ako tatina. Toto je mamine, čo si ja odbalím. A toto je to svoje. No skôr si to odbalila. Najprv čo od toho malého. Ja si to aj nechám odsúvať. Aha, to sú tie skladačky. Akurát to, čo si chcel, že? Takže to máte tam do nemocnice? Prečo? Mám papuče. Moc sa draví, Ja som to? papuče opravil, máte ponožky opravil? Máš nohy umyté? Mám. Môžu mať tuším také isté, ako na Marekovi. To má neštý. To ozaj, ukáž. Asi inakšie nemali. No veru. Ukáži. To takýto necháme. Pozri, Majko, čo je tu napísané? Že veľká kniha predškoláka. Takéto áno, ale... Na čo náš Majko je predškolák už? To sa často pije, toto je. Čo máš? To tak potáhni a to si tak na ruku. Čo nepokáš reklamy? Takéto áno, takéto. No odlož a ideme na ten veriel. Počkaj, čo to sa ako otvára? Na čo teraz? Mám ti pomôcť? A my čo roztrhneme ho. Čo to je, prosím? Počúvaj, a to není to terénne, čo sme to pozerali? Ježiš, pozri sa, Eri. Vlastne musíš veľkú dajku, čo to je. Taký, keď to máš moje noci. Tatino, však to je tuším to terénne, čo on pozeral. Čo tam máš na reči? No tuším to terénne auto, čo sa mu to ľúbilo. Také papuče mám. Oha, jedno. Taký si hodný. A čo to? Tak to nemôžeme otvoriť. Však vám pomôžte, drž Ty si krátko. na vás to... Á, môžeš aj tak. To je paráda. To je ono sa to ľúbilo? Ste už mali to? Áno. A to sa ako vykazuje? Majko, ideš tu sa baterky tam postav. Skúsim ho zrazať. Normálne to vykáže. Ten zadek uvoľniť. Polystyrén si mala uvoľniť. Vzadu polystyrén uvoľniť. To si môžeš potať tú krabicu. Počujem reči. A to je to, čo... Tak si poslúchal, predstav si ho poslúchal, keď mu to doniesol. Čo ešte kameruješ? Však ho vyskúšaj, že vôbec ide. Však neviem, či to nie na baterky. To je na baterke, a je to baterky v tom? No vidíš, to nemá baterky, čo? Je. Asi si. Nevysú. Jeden
Ešte tuto chýba olej. Probovať, nie je tam iná teda. Počkaj. Ja to poviem, to je strašne rozumiem. No však ja to idem. Dve tu to idú. Vidí, to je altera vytahovať. A to čo je na zemi? No tento koník. To bolo tej krabici. Ukáž. 6 a 2. A toto sa oddielaš, čo si dáš maleček? To na to prešlo. Tak to vyskočilo je, on. A je všetko dobre? No, teda, do počárika. Majú za tak raz diagnálnou. S kamionom? No, maleček, no. Ale budete volať s detkom. Budete, Ja som paral vlastne. uvidíte, čo postretne muža s tou vôňou, či jak to v tej reklame? Ja to ukážem. Nevybuchlo. No, neotvára to, čo vybal si Tak ďalšie. je 3x1. Pozri! Jej, čo to je? Zapačne to na trošička tam z boku. Čo to je? Otvoríme, áno? Majko, skús ho otvoriť. Bábo. Počkaj, vydrž. Bábo. Majsko, otvorí to, Majko. Aby nám udrží. Neotvorí to, ale to sa musí toto. No, neotvorí. No, ona ešte je privozená. To musí byť tam do krabicu celú, ja? Tým prosím. Vykrajšie. No, to musí byť tam. Evi, vidíš, keď sa žľuluješ. Aha. Jaja, no? Čeče? Pozri, Evi. Poďte, Majko. Čeče. Aha, ona sáčky, krabičky. Môže prinať, len nech nerobí výbuchy. Môžeš ven robiť výbuchy. Ja sa to priznám, bude tak gračenka, ja tak je, no. Jaj, Látaj babike vlásky, ja. čo to je? Že sa to bude páčiť, maleček, no. No takto, no tak si radšej, počkaj, ahu, no. Tak si radšej. Čo? Stačí, čo? Nenav se chytiť? Je dievča jak ty, áno, hneváš sa na ľudí, čo to? Čo? Neľúbi sa chytiť? Kuk? Kuk? Zaviene očko je. Aha, a očko. Čo robí babika z očko? Strapatá, dám, púva. Čo? No, tak, ideme spraviť. Páči, Irenka, aj sa dá chvíľečku. Tak, chyť si. To je pekná. Majko sa bude strapať. Šatky. Či má gate? Očko. Či má prinočku? Teraz sa smiaky dám, Majko. Čo to, Irinka? Babo? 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 Babo, tak jak Jevička, babo. Babo. Ciecie? Ciecie? Mám ja aj rúžová, nelúbila sa jej, že? Čo nás sa nelúbila? Krásne ciecie, čo to je, Jevička? No ty vyšla sa pozri. Ciecie? Taninky, poza háčika si, babo. A ciecie? Nie, nemôžem. Pozri, aké Aj nová ciecie kamera. pekné. Jaké pekné ciečinko, pozri, vidíš, Evi? Evinka, ciecie, Evulka. Ciecie. Ale Žanka, čo moja? Čo moja babička? Táto moja. Pozri, aké ciecie. Jak mám máš listu, pozri, aké ciecie. Čača, nevidíš. Evičke. On sa jej ľúbi, áno? Evička. Také ciecie. A také do ručinky, Evička. Evička mali napísať. A ty čo, ako? Ciecie, páči. Na kamera Ciecie. Nie, babo, Evička, babo. Že by som pinkala? Ale prosím, tak. Ešte čo toho spinkala? Ciecie. Kým budeš ma pinkať? Ciecie. Poď si Jančenka. Máš babičku či maminku, aby potom zase sa ti ľúbilo s tým papa? Ciecie. A tu ešte aj hrka. Áno, ona sa se... Áno, to je, pokaž. Daj no tu dáme.